Čaute, vítam vás pri tomto videu. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Dneska ideme do Poľska. Do mesta Vodislav Sľacký. Toto bol taký úvodný zostrih cesty do Poľska a teraz to dotáčam takto v pohodlí domova, lebo som sa trošku bála natáčať pred ostatnými ľuďmi. Intro! Toto video sa bude skladať z takých kratučkých videí, ktoré sme natočili počas cesty do Poľska alebo už rovno v Poľsku. Na úvod vám odpoviem na otázku, prečo sme vlastne šli do Poľska. Ako niektorí už možno viete, hrám na saxofóne a práve vďaka tomu som mala možnosť ísť si zahrať a spraviť si takýto výletík do Vodislava Sľackého. Bola som tam s mojimi kamarátmi, so Sašou a s Andrejom. Počkaj, ako to bolo? Nedá sa lásku si kúpiť za gro zlatý. Tatara, diri, donda. Máš, ako som tak chcela. Aj spieračka, že? Pred našim výkonom na saxofóne sme podali ešte výkony hodné olympionikov. Tak nezabí, prosím. Keďže cesta do Vodislava Sľackého trvá cca 3 hodinky, tak sme si spravili aj menšiu cik pauzu. Zašli sme do lesa, kde sme natočili pár záberov, niektoré z nich ste už videli, ale to ešte zďaleka nie je všetko, čo sme tam našli. Toľko odpadkov, koľko tam bolo, som ešte nevidela. Pôsobilo to na mňa dosť zvláštne. Bola to celkom odľahlá časť, takže bolo divné, že tam vôbec niekto je a nie to ešte, že tam nosí toľko odpadkov. No ale čo už. Teraz pár nádherných záberov z cesty. No jasné. Trošku skolila tá 3-hodinová cesta autobusom. Ale ja s Andrejom sme ešte stále boli plní energie. Pokúšali sme sa otvoriť mrazák, alebo sme dívali rozprávky a mnoho iných vecí. Čau, Mária. Konečne sme uvideli to mesto, o ktorom tú celú dobu rozprávam. Vodislav Sľacký. Potom o pár minútiek sme prišli do absolútneho cieľa našej cesty, čo bola škola muzicná. Samozrejme po tak dlhej ceste sme úplne vyhľadovali, takže bolo treba doplniť energiu. Samozrejme všetko, čo je zdarma, je zdravé, takže sme museli všetko ochutnať. Ochutnávka. 2 poľské pomaranče z 2 poľských pomarančov. Kurácia, beskidská. A aj sme sa trošku nakazili tou poľštinou. Medzinárodovego. Tu sme my. Kde? Deň dobrý, deň dobrý. Deň dobrý. Po napití, občerstvení a nácviku sme zašli do mesta všetko to tam prebádať. Neviem, čo mám stále s tými zvieratami, najprv kačky, teraz holuby. Samozrejme, čo iné môžete kúpiť v Poľsku, keď nie krovky. Škoda, že som nenatočila tú milú pani, ktorá nám predávala tieto krovky a najprv vôbec nechápala, čo od nej chceme. Ale potom sme to nejako rukami, nohami povysvetľovali a kúpili sme naše vysnívané krúvky. V meste sme urobili taký malý prieskum, kto všetko nás odzdraví, keď ich pozdravíme my. Deň dobrý. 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 No, prieskum nedopadol nejak slávne. Popri prechádzke Vodislavom Sľackým sme narazili na jeden obchod. No, čo iné sme mohli spraviť, ak nie vojsť do neho. Kde vchod? Neuveríte, aký neskutočný smrad tam bol. Nejaké poľské kurence pokazané, alebo neviem, čo to mohlo byť. Naozaj to smrdelo. 25 €?
A viete, čo mali v tom obchode? Normálne, že regál s vodkou, ktorá svietila. Našli sme tam jedno obrovské kilové Maggi. No tak neber to. Celý život to bolo na mojom tajnom wishliste. Čo to bereš? Product placement nie. Cestou z obchodu sme narazili na nejaké veriace tetušky a tie sa nám hneď prihovorili. Tak schválne vypočujte si moje zručnosti poľského jazyka. Bardzo, jeśli coś interesuje, zapraszamy. Mi nerozumieť. Nein. My len tak pokuknúť. Pozrieme. Dada. I na czeski, bo to czeski język. Čechy, aj. Tak? Slovensko. On Čech? Slovensko, Čechy. Potom sme mali obed a vtedy sa stala tá najhoršia vec v mojom živote. Zabudla som si zobrať kamerku. Chápete? Tak teraz mám iba nejaké sprosté fotky. Boli to také nejaké ňoky alebo niečo také s plneným mesom a potom ste mali ešte na výber šalát a fakt. Mua. Po obede sme skúšali o 106. Andrej skúsil dokonca aj svoje zdatnosti na klavír. Vidíte tú podobu? No a potom prišiel dlho očakávaný koncert a tak sme si zahrali. Dávam tu takú krátku ukážku toho, čo sme tam hrali. Samozrejme, zase sme podali úžasný výkon, takže sme zase vyhľadovali. Teraz som už neurobila rovnakú chybu ako na obed a zobrala som so sebou kamerku. A poviem vám, neulutovala som to. Naozaj bolo to vynikajúce, švédske stoly plné dobrôd, mohli ste si zobrať, čo ste len chceli. Koláče od výmyslu sveta, potom tam ešte bola aj taká zvláštna vec, taká želatina alebo také niečo, takže samozrejme aj to sme museli ochutnať. Potom ako sme podali už naše úžasné výkony na saxofóne, pojedli všetko, čo sme vládali, tak už tam nebol dôvod ostávať a išli sme naspäť domov. Dúfam, že sa vám páčilo takéto videjko, ktoré bolo také, že som aj rozprávala, ale aj ste videli zábery teda z Poľska. Ak sa vám naozaj páčilo, určite mi to vyhoďte na oči tým, že napíšete komentár, alebo dáte like, alebo budete zdieľať toto video. A ešte, aby som nezabudla, tak v popisku máte všetky sociálne siete a všetky podrobné aj potrebné, som to spojila dokopy, takže všetky podrobné aj potrebné informácie o mojich kamošoch, o mojich parťákoch, ktorí tam boli dole v popisku. Tak to už je naozaj všetko z tohto videa, majte sa! 1, 2, 3, Krovky a ešte lacnejšie. To vyzerá celkom dobre. Koniec.